dobrý deň sa praje, milovníci a milovníčky dedinského futbalu. Po zimnom spánku sú medvede už hore a aj futbalu už cengá budíček. Máme pre vás výborné správy. Iná liga je opäť na mieste, kam odjakživa patrí. Na dedinách spolu s vami a okrem toho budeme aj vo vašich obývačkách vďaka RTVS Šport. Bude to pravé juhoamerické derby? To ja neviem. Kto nasleduje už nejaký čas, vie, že neodoláme kvalitnému derby. A presne také sa hralo v dedinke Jasov. My sa už nachádzame na štadióne v Jasove pod jasovským slniečkom, kde sa odohrá derby zápas medzi Jasovom a Jasovom. Čiže to bude také jasovské popoludne, ktoré bude patriť jedine Jasovu. Spýtam sa mojej šarmantnej kolegyne, komu vlastne dneska fandíš? Asi to bude Jasov. Dobrá voľba. Počujete správne, Jasov v tomto zápase nevyzve nikoho iného než samotný Jasov. No povedzte, existuje vo svete snáď väčšie derby? To ja neviem. Prvý zápas po zimnej príprave, príprave, v ktorej sa futbalisti venujú zdokonaľovaniu telesnej schránky a my na to už tradične dozeráme. Bola teraz prestávka, takže poriadne si sa pripravil cez zimnú pauzu a idete naplno do toho? Jasne, chodili sme do telesmyši trénovať, tak musíme vyhrať. Ej, nie je všetko zlato, čo sa blíští a ešte aj tá telocvičňa znie nejako podozrivo. Buďme k sebe úprimní. Príprava bola dobrá? Taká menšia. Slabšia. Slabšia? A taká nutrične bohatá. Taká. Po Vianociach. Ale mne si povedal, že ste chodili do telocvične. Chodili sme do telocvične. To neznamená, že do telocvične sa nemôžu pagáče zobrať a vodu. Brali sa aj tam. Môžem si ešte raz to je zrejme aj odpoveď na otázku, kam sa podeli všetky tie povestné tehličky na bruchu. Pagáčiky si do posilky očividne brali viacerí. Ale tesne pred zápasom to bola úplne iná pesnička. A opäť, iba som si polievku dal. Nechcel iba polievočku. Stačí, začí. Pred výkopom dáme ešte slovo nášmu expertovi Lacimu Molnárovi, ktorý má pre vás takisto novinku. Iná liga, vítajte na medzištátnom zápase Brazília a Argentína. Bude to pravé juhoamerické derby. Juhoamerické derby v Jasove. To znie dobré, ale tú novinku, Laci... Ja mám tu čest vybrať jedného hráča, či od vás, alebo zo strany súpera, ktorý pôjde do mojej jedenásky na záver sezóny. Po sezóne usporiadame exhibičný zápas s najlepšími hráčmi inej ligy, ktorých budú vyberať Laco Molnár a nechajte sa prekvapiť. Hráči majú teda extra motiváciu a poďme sa pozrieť, či to preniesli aj na ihrisko. Derby zápas je tvrdý zápas a Jasovčania to dali Jasovčanom pocítiť hneď v úvodných minútach. Skoro sme sa dočkali aj prvého gólu, delil nás od neho presne jeden zamávaný offside. Keďže radi riešime dilemy typu bol nebol, pozrite si náš systém VAR Iná liga. Ak tam ten offside vidíte, tak máte lepšie oči ako my, lebo my sme si ho nevšimli. Radosť z gólu ale onedlho prišla znova a tentoraz nám ju nepokazil žiaden offside. Nádherné zakončenie ako z futbalového šlabikára, no a oslava taká, ako sa na veľkého hráča patrí. Prehrávajúci Jasov chcel odpovedať promptne, no táto hlavička len jemne postrašila. Poriadne vystrašený už ale musel byť brankár na opačnej strane, lopta sa totiž nebezpečne krútila a veru, že aj samotného strážcu troch žrdí poriadne vykrútilo. Stále je tu jeden Jasov, ktorý ešte nedal gól. Po tomto priamom kope by sa to mohlo zmeniť, ale ako vidíte, nezmenilo. Ku koncu polčasu sme sa ale predsa len dočkali. Po tejto štandardke už môžeme tvrdiť, že v jasovskom derby skorovali oba jasovské týmy.
Chlapi v modrom nechceli pripustiť obrat a tak svojim súperom začali hádzať polená pod nohy, no a občas aj vlastné telá. Polčas končí remízou, no naša súťaž musí mať víťaza. Fanúšikovia inej ligy to dobre poznajú, na konci zápasu sa rozdávajú guláše, no cez polčas my aj s našim sponzorom Typos rozdávame ceny, tie si ale treba zaslúžiť. V našej súťaži si vyberieme zo pár statočných, postavíme loptu na stred ihriska a už len tipujeme, kto má najpresnejšiu mušku. Víťaz môže potom tipovať od svitu do mrku, pretože vyhráva 100 eurovú poukážku. Len čo sme vypustili túto informáciu do éteru, z troch súťažiacich sme mali razom 53. Ukázalo sa ale, že presnosť je niečo ako roková hudba, skrátka už to nie je to, čo to bývalo. Jeden za druhým prichádzali o možnosť odniesť si z futbalu niečo viac ako len dobrý pocit, no nakoniec sa našiel jeden ostrostrelec, ktorý všetkým ukázal, ako sa to robí. Cenu sme odovzdali a jednu veľkú dilemu vyriešili. Otázka znela, komu vlastne Jasovčania v jasovskom derby fandia. Komu fandíte? Ide Jasov. Taký. Fandíme čiernym. Takže to je jedno, či je to AC, či Tatra. Áno, ale my fandíme čiernym. Možno nás oči klamú, ale my vidíme len zelených a modrých. Štartujeme druhý polčas, v ktorom sa rozhodne, ktorý Jasov bude ten úspešnejší. Zaujímavý moment priniesol tento hráč. Všetkým nám ukázal, že okrem futbalistu je to aj solidný atlét. Teraz si ukážeme, že kilečko navyše pri kvalitnej technike nemusí byť záťažou. Naznačenie kľúčka a bomba na bránu. V tomto prípade to ale bolo nad bránu. Stále je to 1-1, nervozitu pociťujú hráči, no najviac diváci a ich nechtové lôžka. V závislosti od toho, komu tento chalán fandí, sa odvíjal život ostatných prstov. Ak totiž fandil zelenému Jasovu, mal dôvod na veľkú radosť, pretože týmto pádom sa ujíma vedenia 2-1. Jednogólové vedenie je ale najtesnejšie vedenie, silná logika však, že? Tento fakt dosť výrazne tlačil na brankárove nervy, pretože sa mu v jednom prípade doslova podlomili kolena a v druhom mu výrazne skratovala rozohrávka, respektíve odkop. Kto vie, ako tento moment prežívali nechty nášho nerváka. Napriek snahe modrého Jasova uhrať aspoň jeden bodík, nepodarilo sa im viac ako len rozvlniť bočnú sieť. A preto má toto jasovské derby, alebo ako by Laci s chlapcami povedal, pravé juhoamerické derby, jediného víťaza, a hádate správne, je to Jasov. Chlapcom po dobrom výkone odporúčame nejaký ten výkľus a rýchlu masáž, pretože futbalom sa v inej lige zďaleka nekončí. Hráči majú odmakané a teraz sa ukáže, či aj iná liga vie, aké je to makať a mať na rukách mozole. Ty keby si mi jednu zavalašil, tak spinkám 3 dni. Ja ako normálne v živote robím a ťažkú robotu robím. Akú robotu robíš? No brusiča. Brusiča? Brusím, áno. A po zápase ideš brusiť, a čo? Nie, nie, po zápase Nuka Krišme budem brusiť. Pohárky. A budeme brusiť spolu. Áno, áno. Čau. Ďula, dneska jasovský futbal zaznamenal obrovský úspech. Povedz nám, ako sa nám z toho tešíš. Viete čo, to bolo krásny futbal a vynikajúci futbal. Takisto zažíval som ja s tým futbalom, lebo som hrával veľa roky. 35 roky som hrával, bol som 10 roky najlepší hráč, najlepší strelec okresy. One hour later. A jeden niekto vypadne, Zos, neviem jak to, ale jeden vypadne. Ale AC Jasov a Tatran Jasov sa zahrania. Porobí, poprace, vyluxuje a ešte sa pritom bude na vás aj milo usmievať. To je náš Pali, takéto on má kvality. Odteraz bude náš gazda v každej epizóde jednému z vás pomáhať na statku. Čo vám bude treba, to náš gazda zvládne. Povedz, čo ideme robiť, predstav nám to trošku. Tu je drevo. Tu je veľa dreva. Tu je tvrdé drevo. Tu je mäkké drevo. Na ktoré si trúfa? Keďže tvrdý gazda Pali odchovaný na gazdovstve, slanina, tak jedine to klobása, slanina, horálky, slepačiny. Poď do nej, tlačenku, dones klobásky, dones, včera sme mali zabíjačku.
nechaj, kde čo treba aj papať, že by vládal, takže poď. Dobre, ideme teda na tvrdé drevo. A začal hneď z hurta, túto Rastík z Jasova mu dal do ruky sekeru a motorovú pílu, potľapkal chlapsky Paliho po pleci a ukázal prstom na robotu. No, takže ideš na to? Takže, toto je môj inštrument na dnešnú brigádu. Prešiel som krátkym, rýchlo kurzom a absolútne v ňom dominujem, predvediem. Vidno, že náš gazda začiatočník je skôr meský typ a tak mu radšej Rasťo ukázal, čo ako. Keď to nejde s pílou, uvidíme, či to pôjde lepšie so sekerou. Ja nepoceňujem, Rasťo. Tak nič, dajme si posledný pokus, lebo v hambe zostaneme. Gazda Pali odpálil novú rubriku, síce trošku rozpačito, ale za to s noblesou. Teraz stol. Dáme páni, takto mi puklo srdce, keď som sa rozišiel v prvom vlastu. Rasťo sa nad nami aj tak zľutoval a na záver doniesol niečo fajné potup. Rasťo, porobené máme, takže by sme sa mali aj odmeniť trošku, nie? Jasne, však naša šarmantná kolegyňa pripravuje ti niečo? Presne tak, naša šarmantná asistentka už všetko prichystala. Veľké srdcia majú v tom Jasove, ale to máme aj my. Vieme, čo sa patrí. Hoď to sem. Rasťo, ďakujem ti za možnosť pogazdovať si. Toto je od nás, od inej ligy, na pamiatku. Takže, chlapci, ďakujem veľmi pekne. Som rád, že ste tu prišli medzi nás. Že ste videli aj kultúru, že dá sa spolu nažívať. Už teraz sme zvedaví, čo mu dáte porobiť na budúce. Pali dogazdoval, dosekal, čo to pojedol a my sa môžeme vybrať na opačnú stranu Slovenska. Druhý zápas víkendu sme si prišli vychutnať do Brezovej pod Bradlom. A keďže sme ten minulý zápas skončili chlapsky drsne, tento začneme pekne krásne s nežnejšou polovičkou nášho tímu. Ženskej krásy síce nikdy nie je dosť, ale my sa predsa len musíme pochváliť mužským úlovkom v našom tíme. Svoju premiéru v inej lige si odkrútil v Brezovej pod Bradlom Braňo Obžera a ten bol v šoku, na akom fajnom ihrisku sa hrá v 8. liga. Pokojne na ňom ťukol aj ty. No, ja by som si veľmi rád zahral na takoto kvalitnom trávniku, len bohužiaľ moje kolena to už nezvládajú. Kolená týchto borcov to ale zvládajú, a tak si poďme rovno po fajnúčky futbal, lebo na čo sa dnes nebudeme môcť ťažovať sú góly. Tých padlo takmer dvojciferný počet. Ale poďme pekne po poriadku, lebo aj poriadna mašina sa rozbieha predsa postupne. No čo hovorím, tu sa nám takmer zadrela. A tento volejík zo 7. minúty si aspoň 3-4 krát pekne spomalíme a vychutnáme. Škodo radosť je naša najlepšia radosť, veď nás už trošku poznáte. Ale vieme aj pochváliť a poďme to teda vyvážiť. 14. minúta 1-0 pre domácich. Brankárik ju pri lepšom odhade asi mohol lapiť, ale nelapil. A tak sa potešil Boris Tobiáš, ktorý nemal veru ťažkú robotu pri tomto gole. Sľúbil som vám veľa gólov a preto teraz prekvapím, že na druhý sme sa načakali až do 42. minúty a strelil ho opäť Boris Tobiáš. Po nadýchanom centríku hlavou a polčas tak uzavrel na 2-0. Brankár asi opäť mohol, ale možno za tým bude aj zranenie zo zimy. Mal som zlomený maliček, ešte ho mám stále, takže príprava bola taká slabšia. Ale bystré oko fanušíka vždy vie, čo sa presne stalo. Sa spravili dve chyby, no. Dobre. V šatni hosti bolo po takýchto góloch zákonite dusno. Tréner si veru servítku pred ústa nedával. Poďte sa tí chalani, môžeme aj po... My keď dostaneme hneď také dovacné góle, môžeme robiť to, chceme. Janko, dobre? Tá 16-ka musí byť tvoja. Tam ti zakážu celú, musíš tam hľadiť takto. Ty si brankár, takto hýta, vykopsuj to. Takto zraz. Motivačná reč bola pomerne ostrá, uvidíme, či zaberie. Ale najskôr uvidíme, kto si domov odnesie 100-eurovú poukážku v našej súťaži polčasová trefa od Typosu. Dámy a páni, hráme o veľké ceny. Baša, predveď.
doma. Ale ja myslím, že by sme to mohli odštartovať. Dobre. Bude na jeden jedovatý tiket. Máme tu príhovor ešte jedno. Máme tu príhovor? Čo keď to trafím? Tak vyhráš. Trafiť z polovice ihriska do prázdnej bránky sa opäť ukázalo ako takmer neriešiteľný problém. Víťaza sme našli, až keď sme jemnúčko skrátili vzdialenosť, ale našli sme. Druhý polčas sa poriadne ešte ani nezačal a už si ideme po tú spomínanú gólovú kanonádu. 46. minúta, Tomáš Režnák 3-0. A aby toho nebolo málo, tak o 5 minút neskôr boli hostia zreli na úterák na 4-0 zvyšoval svojim hetrikom Boris Tobiaš. Na hosti by si v tomto momente stavil asi len beznádejný romantik, ale niekedy sa zázraky dejú a v 54. minúte sa jeden taký začal črtať. Richard Škoda hlavičkou nedal brankárovi šancu. Či veríte alebo nie, už o necelú minútu dali hostia ďalší gól. Opäť Rišo Škoda jemnúčko pohľadil loptu a tá skončila presne tam, kde chcel. Gól hráč číslo 18. Sa mi zdá, lebo som si akurát zapisoval, takže som si nevšimol, až keď išla lopta do brany. Ale myslím si, že to je hra číslo 18. A šancu prebojovať sa do nominácie? No, mám tam už vybratých dvoch hráčov, ktorí dneska sa mi veľmi páčia. 18 to nie je. Ale zatiaľ tam tá 18 nie je. Všetci sme boli zvedaví, či bude z jasného zápasu drámu a všetkých nás chladil v 58. minúte domáci Oliver Bocan, ktorému očividne drámy nerobia dobre a zvýšil rutinersky na 5-2. Naša obrana nie je 100%, budú silnejšie súperi a tam to bude zlé. Nie je žiadna veda urobiť zaujímavý zostrih, keď vám v zápase padajú góly každú chvíľu. A tak si poďme z ľahúčka po ďalší. Na hrozivých 6-2 dal svojim štvrtým gólom v zápase opäť Boris Tobiaš. Najkrajší gól zápasu padol ale v závere. Na konečných 6-3 upravoval touto delovkou z priamého kopu hostujúci Alexander Žák. Takéto lahôdky prináša azda len takýto pravý dedinský inoligový zápas. Tak nech nám to domáci brankár nemá za zlé, ale povedzte, no nie je to dokonalé. No je. Brankár, jednoduchá otázka, rýchla odpoveď. Čo sa to tam prebola stalo? No, neviem, ja že išlo na to. Tak som potom nechcel ani skákať. Chýbali centimetre, alebo iba výpočty zlyhali? Asi matematika. Zlyhala. Asi sa lepšie učiť. Čo už? 4 góly, prvý zápas jarnej časti. Myslíš, že ti bude táto fazona držať, alebo už si sa vystrieľal na dobro? Dúfam, že mi to bude držať. Minulosť je taká, že nedržalo. Vy ste si tu niečo odohrali v tomto klube. A preto sa vás opýtam, či tu niekedy hral aj Milan Rastislav Štefánik ako Brezovčan? Nie, to je hlboká história, to bolo dávno. Myslím si, že ten klub to neexistoval vtedy. Za jeho čas. Považujem vás za odborníka teraz. Podľa vás tu hral niekedy Milan Rastislav Štefánik ako hrdý Brezovčan? Ako futbal určite nie. Nie? A čo hral, keď nie futbal? A tak on bol politik a vojak a diplomat, nie je futbalista ani športovec. Chlapi, toto je relácia, po zápasovej relácii. Sa tomu hovorí. Zabávajte im. Ale to sa nesie veľmi osportovať. V dnešnej výzve sa vám ukáže v skutku zlatý chlapec a kto sa aspoň trošku orientuje v športe, tak ten vie, že nehovorím len o jeho zlatej povahe. Dámy a páni, dnes si s nami zablbne Michal Hanzuš, bývalý hráč Sharkov, Kingov, Bluesmenov, Plameňov, Coyotov, Blackhawks, držiteľ Stanley Cupu, dvoch strieborných a jednej zlatej medaily z majstrovstiev sveta. Hovoríte si, kto by si pre Boha trúfol na tohto borca? No kto asi, predsa vaša najmilšia a aj naša samozrejme.
Asi ste si už všimli, že nikto nemá korčule ani hokejky. Kika totiž vyzvala Miša na setík v tenise. Ale nenechajte sa zmiasť, Mišo Hanz už vie presne, čo robí. Tie liftované loptičky mi robia problém, hej, to ti dávam len takú radu potom. Ja neviem, že liftujem. Na túto športovú udalosť roka bude dohliadať klasický tenisový rozhodca alias Empire. Za jeho serióznosť vám samozrejme ručíme. Poďme na to, Miša preslávila vo svete jeho schopnosť vyhrávať buly a preniesol si to aj do tenisu, keď vyhral úvodné žrebovanie. Budete podávať, pane, vy budete returnovať, pane. Zápas môže začať, takže... Quiet, please. Hanzi hneď v prvom game ukázal, že s ním na tenisovom poli treba rátať, zatiaľ čo Kika ukázala, že mala od tenisu poriadne dlhú pauzu. Druhý game len potvrdil Paliho slova a bolo už 2-0. Reprezentantka inej ligy a hlavne mládežnícka reprezentantka Slovenska v tenise zaostáva za očakávaním. Preto predstúpila pred naše kamery a prišla s nečakaným priznaním. Musím sa oťukať, musím sa priznať, že veľmi veľa nevinutených chýb robím. Tušili sme, Míšo Hanz už má víťaz mentalitu a preto dal Kike naozaj lyšiackú radu. Nemôžeš pokračovať. Bude to jasná záležitosť či poriadna dráma? Poďme sa na to pozrieť. Grand Slamina Liga Open spĺňa aj tie najprísnejšie parametre. Je to 5-4 pre Michala a Kika bude podávať na udržanie sa v zápase. Z jej supera sa medzičasom stal paradoxne jej mentor, a teda, že celkom dobrý. Nikdy nie si tak hore, ako si myslíš, že si hore, a nikdy nie si tak dole, ako si myslíš, že si dole. A keď si tak v tom strede, v Amerike to tak volali, že ostan v tom strede. Takže ja si tieto slova zoberiem k srdcu a ideme na to. Tak, to je moja smola. Máme pred sebou rozhodujúcu loptičku. Kika, poď, všetci pri obrazovkách ti fandia. Aj, Slovensko stíchlo, neveriacky pozerá do telky a neverí vlastným očiam. Ale zároveň samozrejme sa tešíme z Miškovho víťazstva. A Mišo zaujal aj na pozápasovej tlačovke. Super, ako ja som nečakal, že si takto zahráme. Ja si myslím, že si lepší tenista ako ja oveľa. Oveľa lepšia a preto prehrala samozrejme. No proste gentleman v športe aj v živote. My v inej lige máme radi, keď sa nám niečo nové a zaujímavé podarí pre vás vymyslieť. Novinkou od tejto jarnej časti je, že sme Slovensko rozdelili na dve polovice. A to nie je len tak z rozmaru. V každom zápase si naši tréneri Laci Molnár a Braňo Bžera vyberú do svojich tímov jedného hráča. Na záver sezóny sa v nelútosnom boji proti sebe postavia zástupcovia východu proti západu. A kto sú tí šťastlivci z prvých zápasov, to nám už prezradí Laci a Braňo. Dobre, vážení, máme tu z môjho pohľadu hráča zápasu. Volám sa Kristián Zurek a hral som od malička do AC Jasova. Príjmeš moje pozvanie do All-Stars týmu na konci jesene, hej? Áno, príjmem. Dobre, ja ti gratulujem k tomuto výkonu a dúfam, že sa po konci sezóny stretneme a užijeme si to spolu. Dobre? Áno. Ešte raz gratulácia. Ďakujem veľmi pekne. Na dnešnom zápase som si vybral hráča číslo 13, Boris Tobiáš. Ukázal svoje kvality, je stredový útočník, ktorý dneska dal 4 góly a by som to povedal zhrnul tak, že v zakončovaní ukázal chladnú hlavu a presvedčil ma o tom, že bude patriť do môjho tímu.